Kolegovia u vášho syna našli vyše 600 gramov marihuány. Môj syn je nevinný. Ste si istý? Zvláštne. Alex ležal na zemi a naozaj držal zbraň. Niečo mi uniká. Vyzerám ako Tolstoj? Skôr ako Bezďa. No, máme jeden malý problém. Pokojne, babci, pokojne, patrím! Mali sme sa porozprávať. A o čom? Sedí tvoj syn ešte v base. Je na čo si chytiť tigra za chvost. Ňuchač. V sobotu o 20:15 na Dajto.